Ahojte kamaráti, tu je opäť Šejk Michal a pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. Zdravím vás tentokrát opäť z Talianska, z mesta Rimini. Môžete si to za mnou trošku pozrieť. V prechádzajúcich videách som hovoril o tom, ako doťahovať veci do konca. Ako začínať, ako sa dokopať bez toho, aby ste sa museli kopať. A podľa mňa pri akcii je veľmi podstatná vec aj to, vedieť, ako sa vôbec udržať v konzistentnej akcii, keď si ju raz začal. Najväčší nepriateľ konzistentnej akcie, aký existuje, je mentalita všetko alebo nič. A podľa mňa každý z nás niekedy má túto mentalitu, niekedy padá do tejto mentality. Čo je to mentalita všetko alebo nič? Náš príklad bude, že si chceš behať každý deň 1 km. A úplne každý deň. A teraz začneš. Beháš 2 týždne, ale odrazu si chorý, jeden deň nemôžeš. A čo sa deje? Potom máš pocit, že si nedodržal svoj záväzok. Máš do seba jednoducho nedobré pocity. A toto je vo všetkom možnom. Povieš si, budem oslovovať 5 nových prospektov do svojho biznisu každý deň. Čo urobíš? Začneš s 10, potom 12, potom 7, potom 5, 5, 5, 5, 3, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 0. Prečo to robíš? Pretože máš u seba zlý pocit, že si zlyhal, pretože si povedal, budem robiť 5 a neurobil si 5. A z toho zlého pocitu vyplýva to, že strácaš vieru v to, že dosiahneš svoje sny a preto ani neurobiš tú aktivitu, ktorú by si mal urobiť. Pritom, keby si mal inú mentalitu a dokázal si rýchlejšie odpustiť takéto zlyhanie, mohol by si byť úspešnejší. Predstav si, čo to spraví, keď ty po tých 2 týždňoch prestaneš behať. Prestaneš behať a nikdy sa nevycvičíš na to. Pritom, keby si to dokázal odpustiť a veľmi rýchlo sa vrátil do akcie, začneš doslova ďalší deň, hneď keď môžeš, a za celý rok by bolo 5 alebo 10 dní, ktoré si nebehal, aj tak si zabehol nejakých 360 km, čo je úžasné číslo. Teda, nauč sa vymeniť mentalitu všetko alebo nič. Buď toto robím úplne tak, ako som si povedal, alebo som neúspešný. Za mentalitu lepšie niečo ako nič. Definitívne nie som najlepší človek v mentalite lepšie niečo ako nič, ale učím sa to v mnohých veciach a výrazne mi to pomohlo. Pretože ak si dokážeš rýchlo odpustiť svoje zlyhanie, rýchlo sa dokážeš vrátiť do akcie, v skutočnosti si oveľa úspešnejší. Pretože je lepšie zabehnúť 355 km za rok miesto 365 a párkrát prerušiť, než ísť úplne konzistentne, ale keď to raz porušíš, tak si povieš, že som zlyhal, ale dokopy si zabehol 12 km. Nauč sa myslieť týmto spôsobom. Je lepšie urobiť niečo, ako neurobiť nič. Do toho ti ale príde jeden mentálny nepriateľ a to je tvoja myseľ, ktorá ti bude hovoriť, ale to nestačí. Čo to znamená, že to nestačí? Tvoja myseľ bude hovoriť, spravil si 5, ale aj tak, nerobíš to aj tak každý deň, aj tak je to o ničom, aj tak sa nikam nedostaneš. A vtedy, keď toto povie tvoja naučená myseľ, povedz jej, ďakujem za zdieľanie, je to dosť dobré, pretože to bol iba tréning. A maj tento postoj. Dobre, možno nedokážem urobiť presne to, čo som chcel, úplne každý deň, ale je dobré, keď som sa pokúsil aspoň tú časť, pretože to je tréning. A ako môžeš zlyhať v tréningu? Je to iba tréning. Ale tým tréningom sa dostávaš ku neuveriteľným úspechom a tie úspechy sa postupne nabalujú jeden na druhý. Už sa takto myslieť. Nie všetko alebo nič. Buď to som milionár, alebo som chudák, keď mám 900 000. Buď to som maratónsky víťaz, alebo som chudák, keď som dobehol na 5. mieste. Je lepšie urobiť niečo, ako neurobiť nič. A dostaneš sa oveľa rýchlejšie ku svojim cieľom.